Čo budeme teraz robiť? Pozri, v prvom rade sa musíme upokojiť. Povedz mi ešte raz, čo si tam videl. Už som ti povedal. Bol mŕtvý. Jednoducho nežil. Možno by sme o tom mali povedať aj Ivasovi. Zbláznil si sa? Ako mu vysvetlíme, čo sme tam robili? Nič si nevidel a o ničom nevieš. Zabil sa. Zabil sa. Ten zbabelec využil, že bol sám. Aj keď vlastne urobil do místu. Nemôžeme dovoliť, aby šla Cecilia domov a našla ho tam. Nie, neboj sa, ja sa o to postarám. Odchádzam. Nechcem čakať, kým ma odtiaľ tu Dana vypadne. Môžem ťa hodiť. Ďakujem. Nemám záujem. Je neskoro. Nechcem, aby si chodila sama. Povedala som, že nie. Nechcem, aby ma Bruno videl s tebou. Ďakujem ti za pozvanie. Každým dňom si šialenejšia. Prehovoril najmúdrejší z rodu. Dokedy to ešte budeš popierať, Cecilia? Pozri sa na tento dom. Čo nevidíš, ako žijeme? Mrzí ma to, Bruno, ale toto nám bolo súdené a my sa s tým musíme zmieriť a niesť to statočne. Áno, ako inak. Máme možnosť postaviť sa k tomu statočne. Ale to dokážeme jediným spôsobom. Aký? Udáme sa na polícii. Prečo si to urobila? Čo také? To, že som prišla. A čo je na tom? Bola len dievča a ty si ju zabila. To ty si zabila Elisu. Pozri sa. Rozumiem, že si asi trochu rozrušená. Maturita našich detí v tebe vyvoláva veľké emócie. Mlč už! Nedokážem ti to. Ale obe dobre vieme, o čom hovorím, Cecilia. Tak nestrácaj čas vymýšľaním výhovoriek. Všetko viem. Zabudni na to, že ma oklameš. Vždy si sa schovávala za svoj dokonalý vzhľad, ale v skutočnosti si pokrytec. Pomôžte mi, prosím. Môj manžel je mŕtvy. Bruno Cáceres. Ako si mohla? Netriesla sa ti ruka. Si matka, Cecilia. Videla si, ako všetci trpíme a aj tak si to urobila. Vystravila si na ňu. Zavraždila si vlastnú neter. Ako si to mohla urobiť? To stačí. Už dosť. Tvoje ruky aj duša sú pošpinené od krvi. Taký skutok sa nedá ospravedlniť. Radšej sa priprav. Priprav sa, pretože už čoskoro zaplatíš za bolesť, ktorú si nám spôsobila.